Nové nápady, nové výzvy a poriadna dávka tímového ducha. Aj takto by sa dal charakterizovať nový ročník fungovania školskej firmy. Pod vedením pani učiteľky Tkáčovej sa naši tretiaci stavbári úspešne zapojili do projektu, ktorý podporuje ekonomické myslenie, finančnú gramotnosť a hľadá nové podnikateľské talenty. Úspešne sme ukončili valné zhromaždenie, tým pádom pomaličky môžeme začať s činnosťou našej školskej firmy. Všetky školské firmy zastrešuje organizácia Junior Achievement, takže aj tú našu. A riadíme sa ich heslom, skúsenosťou k úspechu. Podnikanie rozbehli predajom akcií. V pondelok 6. októbra si mohli naši žiaci za 2 eurá kúpiť akciu a stať sa podielníkom školskej firmy. Získané financie sa stanú vstupným kapitálom, ktorý sa využije na prvotné investície a nákupy do školského bufetu. Čo ťa viedlo ku kúpe školských akcií v školskej firme? Hlavne som chcela podporiť mojich spolužiakov a teda zároveň aj školskú firmu. Koľko akcií si kúpila? Kúpila som si 3 akcie. Čo je hlavnou náplňou vašej školskej firmy? Predaj tovaru našim učiteľkám a žiakom za výhodnejšie ceny, než je naša konkurencia. Pozemkári nechcú byť len tí, ktorí zarábajú. Sú pripravení investovať a pomáhať aj našej škole. Do podnikania chcú zapracovať aj najnovšie formy propagácie. Aká je vaša úloha a v čom dokážete najviac pomôcť firme? Mám na starosti prieskum firmy, potom mám za úlohu získať nových zákazníkov a reklamu. Samozrejme, pokúsim sa to robiť hlavne z tej sociálnej siete Instagram, kde sa to snažíme najviac produkovať medzi ľudí a snažíme sa zapojiť do toho aj žiakov rôznymi akciami, ako bude Halloween, Vianočný punč alebo Mikuláš. Veľkým vzorom pre našich mladých podnikateľov je Tomáš Baťa, ktorý v nedalekom svite zanechal nezmazateľnú stopu. Pozemkári si na tento rok osvojili jeho krédo. Nehovor, že to nejde. Radšej povedz, že to zatiaľ nevieš.